Gabi? Musíš tam okamžite prísť, inak nás všetkých pozabíja. Kto? Julo! Úplne sa zbláznil, počúvaj. Kto sa dotkne mojej ženy, ten bude plutovať, že sa narodil, ty. Čo je? Doma. Prosím ťa, rozbíja Lukovi auto. Bejsbolovou palicou. A Luka je u vás? Áno, vlastne je. Áno, je u nás. Je u nás. A tak trošičku sme ho nahnevali. A čo ste si robili srandu z tých jeho blúdov o Zorke? Nie, nerobili sme si srandu. Nie, len nás pred chvíľou načapal v posteli. No počkaj, ale... Zdrž sa prosím ťa svojich komentárov a okamžite sem prídi, lebo tu všetci pokapeme!